Útoky medveďa na človeka sa delia na také základné dve kategórie. A sú to teda buď útoky defenzívne, čiže obranné, alebo potom predačné. Rozdiel medzi nimi je veľmi jednoduchý. Obranný útok medveďa na človeka, ktorý je teda v našich podmienkach, je to, že medveď je v tomto prípade väčšinou vyrušený na krátku vzdialenosť. Je to v podstate také prekvapenie. No a z toho, že sa teda cíti ohrozený, tak vyrazí dopredu a spôsobí človeku nejaké zranenia. Predačný útok je úplne iná kategória, pretože vtedy človek predstavuje pre medveďa korisť a potravu. A vtedy ho medveď chce, v podstate to povieme tak jednoducho, zožrať. Ale toto v našich podmienkach vlastne nie je doteraz vôbec potvrdené, takýto útok sa tu zatiaľ nestal a tieto útoky sa dejú najmä pri medveďoch, ako je medveď grizzly alebo medveď biely. Tie medvede grizzly, čo je teda tiež medveď hnedý, ale náš je Ursus arctos a medveď hnedý grizzly je Ursus arctos horribilis. Je pomerne dobrý lovec na rozdiel od nášho medveďa, tak aj podiel tej mäsitej zložky v jeho potrave je oveľa vyšší ako u našich medveďov. No a čo veľa ľudí nevie alebo si myslí, tak je, že medvede majú nejaký veľmi zlý zrak. Nie je to pravda, medvede vidia podobne ako ľudia. Akurát majú trošku problém zamerať sa na stojace objekty, ale zmysly, ktoré majú oveľa lepšie vyvinuté, sú čuch a sluch a tieto zmysly aj v prírode najviac používajú.